Phil mal približne 8 až 9 rokov, keď objavil pornografický časopis. Bol to časopis ťažkej pornografie. Našiel ho pri kontajneri. Bol to jeho prvý kontakt s pornografiou. Vraví, že to bolo veľmi zaujímavé, pretože nevedel, že takýto svet existuje, ale na druhej strane cítil, že to, čo vidí, nie je dobré, že by to tak nemalo byť. Ako mladíka ho to šokovalo. My story is similar to many other people. They never have heard about sexuality. Môj príbeh je podobný mnohým ostatným ľuďom, ktorí nikdy nepočuli o sexualite a narazili na pornografiu. Zrazu som videl pred sebou nový svet. Bol som vzrušený, ale v tom istom čase som bol naplnený hanbou z toho, čo som videl. Bolo to rozpačité. Nerozprával som sa o tom so svojimi rodičmi, udržiaval som to ako veľké tajomstvo. Vtedy som ešte nebol kresťanom. Stále mi niečo vo vnútri hovorilo, že toto, na čo sa pozerám, nie je v poriadku. Nie je to pekné. Na druhej strane mi niečo vravelo, toto je veľmi zaujímavé, tak o čo tu ide? Well, what's this? This sounds very interesting. What's going on here? Ako rýchlo to prišlo, tak rýchlo to ani zďaleka neodišlo. Phil to logicky nevedel zastaviť hneď. For me, I just continued to look at what I had seen. Pokračoval som v tom, na čo som sa pozeral, ale iba krátku chvíľu a potom som už nepokračoval. Porno som už nevyhľadával. Žiadne dieťa porno nevyhľadáva, nájdu ho väčšinou neúmyselne a to bol aj môj prípad. V 12 rokoch som skutočne začal sledovať porno. Mali sme televízor aj počítač, boli v izbe. Robil som to v skrytosti pred rodičmi, nevedeli, čo práve robím, čo pozerám. Boli sme traja bratia a pozerali sme veci, ktoré neboli dobré. Bolo to fascinujúce. Ale v tom istom čase mi vo mne niečo vravelo, že to nie je dobré. Toto nie je sexualita, takto by to nemalo byť. This is not good, this is not sexuality, this is not what should be. Phil o svojom objavovaní sveta pornografie ďalej vraví. It was excitement, and discovering a world I just didn't know about. Nobody talked about it. Bol to zážitok objavovať niečo, o čom si nič nevedel. Nikto o tom v mojej rodine alebo škole nehovoril. Bolo to tajné a zakázané. Bolo to moje prirodzené hľadanie, čo je sexualita. Ale objavovanie sexuality cez pornografiu nie je dobrá cesta, pretože mi unikalo, čo sexualita naozaj je. Učil som sa svetu porna, čo to je, čo však nemá veľa spoločného so sexualitou. Dnes Phil o celom svojom príbehu hovorí veľmi otvorene a verejne. To si vyžaduje poriadnu dávku odvahy. Vysvetľuje, prečo sa tak rozhodol urobiť. One of the main reasons is there have been friends of mine that have helped me come out of pornography. Jeden z hlavných dôvodov je, že boli pri mne priatelia, ktorí mi pomohli dostať sa z pornografie von. Investovali do mňa čas, modlili sa za mňa. A tiež jasná reč Boha, ktorý mi hovoril: Phil, chcem, aby si z toho vyšiel. Podelil sa s tvojim príbehom a pomáhal ľuďom. Tieto dve veci mi naozaj pomohli nabrať odvahu výjsť von a povedať: áno, je to téma, o ktorej sa môžeme rozprávať. Z porna sa môžeš dostať, nie si beznadejný prípad. There is a way out of porn, you can come out of pornography, you're not a hopeless case. Sledovanie pornografie má silný vplyv na vnímanie sexuality a prekrúca jej skutočný význam, obzvlášť ak sa to týka mladého človeka, ktorý svet sexuality len objavuje. As I mentioned, with 12 I kind of got more involved in porn. Ako som spomenul, keď som mal 12 rokov, zaplietol som sa viac do porna. Začalo sa to výmenou počítačových softvérov. Aj keď som ešte nebol vtedy kresťanom, vedel som, že to, čo pozerám, nie je pekné, aj keď je to možno vzrušujúce. O 2 roky neskôr, keď som mal 14, som sa stal kresťanom. Spoznal som, že niečo vo mne mi hovorilo, že toto nie je v poriadku a že to chcem zastaviť. O tom, že to nebolo možné hneď a ako sa vtedy Phil Pöschl cítil, budeme hovoriť o chvíľu. Zostaňte naladení s rubrikou Čo vás páli. Závislosť od pornografie. Myslíte si, že sa to kresťanov nemôže týkať? Mýlite sa. Diabol pôsobí všetkými možnými spôsobmi. Do útrob porna upadol už ako chlapec aj Phil Pöschl. Dnes v rámci organizácie Love is More sám pomáha tým, ktorých postihol rovnaký osud. Bol to veľký boj dostať sa z pornografie. Svet pornografie úplne mení to, čo sexualita má byť. Veľmi to ovplyvnilo moje myšlienkové pochody. Nevedel som sa čisto pozrieť na ženy, v mojich myšlienkach som ich vyzliekal. Vo svojich myšlienkach som si vytváral vlastné príbehy. Moja myseľ bola rozdelená. To ma však nerobilo veľmi šťastným. Ženy sú totiž dôležité preto, kým sú ako ľudské stvorenia. Nie ich sexualita hovorí o tom, kým sú. Myšlienky na porno ma dostávali akoby do sveta tajomstiev. Bol som stratený, klamal som svojim rodičom. Hovoril som, že áno, pôjdem už spať. Ale vo svojom vnútri som vedel, že chcem ešte pozerať televíziu alebo byť pri počítači. Pozeral som tak až do 2.
2:00, 3:00 v noci, čiže potom som bol unavený a ráno som nevedel vstať. Until late, 2, 3 in the night. So often I would be tired and the next morning I could not get up. Takáto závislosť teda zaberá aj veľmi veľa času a vplýva na životný štýl človeka. Phila som sa tiež spýtal, či sa vtedy cítil byť šťastný. To be honest, in the time when I was watching porn, I did not feel happy, no. Ak mám povedať pravdu, vtedy, keď som pozeral porno, nebol som šťastný. Nenaplňalo ma to. Na chvíľu to bola zábava, ale potom, keď som sa prebral do reality, vedel som, že to nebolo dobré. Snažil som sa tajne vyhľadávať pornografiu. Dúfal som, že to nikto nezistí. Žil som skrytý dvojitý život. Neskôr ako kresťan som si uvedomil, že takto to nemôže byť. Toto nie je sexualita. Because later on, of course, when I was a Christian, I noticed this is not what should be. This is not sexuality. Viera, ktorú Phil získal, bola jedným z dôležitých momentov na jeho ceste prekonávania závislosti. And I just felt embarrassed. This is nothing that makes people happy. Hanbil som sa, pretože som vedel, že toto nerobí ľudí šťastnými. Nenaplňalo to moje srdce. Hovoril som Bohu, prepáč, že robím to, čo robím, nechcem to robiť. Chcem, aby to bolo inak, ale nerobím to, čo by som chcel robiť. Podobne ako hovorí svätý Pavol v liste Rimanom, robím to, čo by som nemal robiť a nerobím, čo by som mal robiť. Pýtal som sa sám seba, čo som to za kresťana? Som vôbec kresťan? What Christian am I? Am I a Christian? You know, I'm doing this stuff. Okrem viery pomohli Philovi von z porna aj ďalšie kľúčové momenty. Paradoxne boli to veľmi ťažké, trápne a zahambujúce situácie, no práve na konci takých sa často skrýva víťazstvo. What really helped me out of porn were 2 or 3 occasions where I was. To, čo mi naozaj pomohlo dostať sa z porna, bolo zo pár momentov, keď som bol prichytený pri jeho sledovaní. Raz mojou mamou, raz vedúcim mojej skupinky a jeho manželkou, to bolo veľmi zahambujúce. A ešte raz mojou snúbenicou Korinou, terajšou manželkou, to bol asi najsilnejší zlom. Prichytila ma pri pozeraní porna na internete. Nečakane ma navštívila doma, nečakal som to, bolo to prekvapenie. Pozeral som porno, ale potom som rýchlo vypol počítač a utekal som do najbližšej miestnosti a tak som sa skrýval za zavretými dverami. Hanbil som sa, cítil som sa trápne, nechcel som, aby ma takého videla. Ale ona prišla a hovorila so mnou aj cez zatvorené dvere. Začal som sa s ňou rozprávať a odvážil som sa jej povedať, že mám problém s pornografiou. Po chvíli som otvoril tie dvere a rozprávali sme sa ďalej. To bol veľký obrad v mojom živote. Zistil som, že som tým zraňoval moju snúbenicu. Pozeral som na iné ženy a jej som akoby hovoril, ty nie si pekná, potrebujem iné ženy. I was looking at other women and said to her, you are not beautiful, I need other women. Aj tieto slová sú dôkazom toho, že komunikácia a úprimnosť sú v medziľudských vzťahoch nevyhnutné aj za takýchto okolností. The key moment of coming out of porn was that so much light suddenly came into my life. Kľúčovým momentom bolo svetlo, ktoré zrazu prišlo do môjho života. Ako hovorí Ján vo svojom evaníliu, keď prichádza svetlo, tma odchádza. Toto svetlo naraz prišlo, odhodilo tmu, bol som konfrontovaný s tým, čo som robil. Začal som byť čestný k sebe samému a k mojej manželke. Toto mi naozaj pomohlo, pretože prišlo viac svetla a odišlo viac tmy. Začal som sa tiež rozprávať so svojím otcom. Bolo to veľmi, veľmi zahambujúce. On je teraz kresťanom. Stal sa ním potom neskôr. A je dobré, že som sa s ním rozprával. Bolo to zahambujúce, ale dobré preto, aby to prinieslo svetlo do môjho života. Očisťovalo ma to týždne a týždne, ako som sa s ním rozprával, pretože cez tú hanbu prišlo svetlo. A tiež sa za mňa modlil. Because of the embarrassment and all the light coming in, that did me good. And he also prayed for me, yeah. S Philom sa porozprávame ešte raz. Po piesni nám povie viac o svojej viere a ako vníma sexualitu dnes. Príbeh Phila Pöschla na dnes zakončíme rozprávaním o jeho viere. Ako prezradí on sám, začiatky neboli jednoduché. When I was 14 years old, I had a very bad time in school. Keď som mal 14 rokov, mal som veľmi zlé obdobie v škole. Bol som veľmi malý a nerástol som. Zostával som malý. Každý rástol, každý bol silnejší ako ja. Moji spolužiaci ma bili. Zviazali mi nohy a tak ma chceli strčiť do záchoda. Otázka znela, či sa 14-ročný chalan zmestí do záchoda. Tak to chceli vyskúšať. Cítil som sa vtedy veľmi zle. Rozmýšľal som nad samovraždou. V myšlienkach som sa pozeral na ľudí, ktorí stoja okolo hrobu a sú smutní. V tom čase som stretol kresťanov v Anglicku. Úžasní ľudia. Nechodil som vtedy ešte do kostola, nemalo to pre mňa význam. Veril som v Boha, ale nebol to vzťah. Ale tu som videl mládež a mladých lídrov, ktorí boli úplne iní. Oni žili svoju kresťanskú vieru. Bolo to niečo úžasné, čo ma nakazilo. Povedal som, že chcem to, čo zažívajú oni. Oni vraveli, musíš porozumieť.
hrešíš vo svojom živote, musíš zveriť svoj život Bohu. Dôveruj Bohu. Pochop Božie odpustenie, jeho milosrdenstvo, jeho smrť na kríži a smrtvý vstanie. Toto si môžeš zobrať do svojho života. Urob to súčasťou tvojho života a spoznávaj Boha. Aj som to robil. Modlil som sa tam s mladými ľuďmi a zažil som úžasnú lásku, ktorá veľmi zmenila môj život. Stále som si hovoril, ja už nebudem pozerať porno, pretože som bol smutný a prázdny. Možno vás oslovilo, že k hĺbšej viere sa Phil dostal v Anglicku. Zaujímalo ma, ako sa tam vôbec ocitol. My mother became a Christian fairly late and she had a good friend and they... Moja mama sa stala kresťankou veľmi neskoro. Známy jej povedal, že tu je kresťanský festival. Zobrala mňa aj môjho brata na autobus a poslala ma tam s veľa mladými. Nevedel som, kto boli tí mladí ľudia. Som z polovice Angličan. Nebol som veľmi rád, že ma tam poslala. Hovoril som si, Bože, prečo ma tam poslala? Čo to so mnou urobí? Veď ja nepoznám tých ľudí. Ale toto bol jeden z najväčších zlomov v mojom živote, keď som začal spoznávať Boha. Zrazu som videl, že je tu Boh, ktorý chce vzťah, ktorý ťa má rád. Bol to veľmi hlboký zážitok. Rozplakal som sa, keď som zažil silu modlitby. Cítil som, že tu je silná láska, ktorá úplne naplnila moje srdce. Ak som išiel preč od Boha, zrazu sa porno stávalo zaujímavým. Chcel som ním naplniť svoje srdce, čo ma však nikdy nenaplnilo. Suddenly porn became very interesting. I would fill my heart with pornography, which never filled me, however. Phil si toho teda zažil viac než dosť. So závislosťou od porna bojoval dlhé roky. V tom, čo pre neho sexualita znamená, má potom všetkom už úplne jasno. I've learned that sexuality is something totally different than pornography. Naučil som sa, že sexualita je čosi úplne iné ako pornografia. Myslím si, že sexualita sa nachádza v tieni pornografie. Áno, je to určite vzťah, pretože pornografia má silný vplyv na moju sexualitu, ale sexualita je iný svet. Je viazaná vzťahom, je spojená s láskou, týka sa osoby ako celého bytia. Nie ako vo svete porna, kde je všetko o sexe, o pohlavných ústrojoch, ale nie o osobe. To bolo pre mňa náročné. Naučiť sa, že sexualita je niečo iné. Keď som sa oženil, povedal som si, toto bude všetko o sexualite, to nemá nič spoločné s pornom. Tu je pri tebe skutočná osoba, ktorá potrebuje lásku a vzťah. A toto sa zmenilo k tomu najlepšiemu, pretože som vedel, že sexualita naplní môj život. Pornografia nie. Sexualita mi dala deti, mám ich 3. Teda áno, žijem sexualitu. Pornografia však nikdy nevytvára život. Nikdy nebudem mať dieťa cez sledovanie porna, nikdy by som sa necítil živý s pornografiou. Ale so sexualitou v kontexte vzťahu sa živým cítim. Whereas with sexuality in the context of relationship, I feel alive. Ak vás príbeh Phila Pöschla zaujal, naladte si rubriku Čo vás páli aj o týždeň. Phil nám na základe svojich skúseností poradí, ako sa závislostiam vyhnúť a ako môžu ohrozovať manželstvo a rodinu. Z osobného príbehu Phila Pöschla teraz prejdeme k tipom a radám, ktoré nadobudol vďaka svojej osobnej skúsenosti so závislosťou od pornografie. Phil odpovedá, čo si myslí o vplyve porna na mladých ľudí a v čom môže byť pre nich a pre rodiny nebezpečné. We've seen that pornography affects many people no matter which age. Vidíme, že pornografia zasahuje veľa ľudí bez ohľadu na ich vek. Môžeme vidieť najmladšie deti sledovať porno, ktoré začali v 3 rokoch. Najmladší od porna závislý človek, ktorého sme mali v našej organizácii, mal 6 rokov. Nebol schopný dostať sa z toho sám. Potreboval na to profesionálnu pomoc. Môže sa to začať vo veľmi skorom veku, ale máme aj ľudí, ktorí majú 78 rokov. Zistili, že existuje niečo ako internet a tam môžu sledovať porno. Svet porna má vplyv na všetky vekové kategórie, ale v mladom veku, keď sa mladí vyvíjajú, to má vplyv na vnímanie sexuality, čo sexualita vlastne je. Ono to vlastne ukazuje, čo sexualita nie je. Je to iba naplňanie svojich vlastných pocitov, je to iba o vás a nie o vašom partnerovi. Stávate sa izolovaným, neviete, čo je sexualita v kontexte vzťahu s partnerom. Ak je ten druhý šťastný, ty si tiež. Svet pornografie je iba o tebe samom. Ty si akoby Boh, ty si kvázi stred sveta. Všetko sa krúti okolo teba. Ale vo svete sexuality budeš oklamaný, pretože to nie je to, o čom je sexualita. Je to o tom druhom. Áno, mení to pohľad mladého človeka, pohľad na opačné pohlavie. Nehovoríme tu len o mladých mužoch, ale aj o ženách. Vidíme tiež, že porno je veľký problém aj medzi ženami, a to aj kresťanskými. Pri nich sú iné štatistiky ako u mužov, ale vieme, že 20 až 30% kresťanských žien aktívne pozerá porno. Teda sa jej priznali, že za posledný rok
rok ho sledovali. Nie je to len téma mužov. Pornopriemysel agresívne tlačí na ženy, aby cez ne zarobil viac peňazí. Porn industry is reaching out, trying to reach women as well to make more money in a very aggressive way. Ak sa do závislosti od porna zavlečie mladý človek a rodičia o tom vedia, musí to byť pre nich veľmi silná záťaž. Ak im na ich dieťati záleží, určite mu chcú pomôcť. Čo teda môžu podľa Phila urobiť rodičia proti závislosti svojich detí od porna? I think it's important for parents, even though they perhaps never spoke with their parents. Pre rodičov je dôležité, aj keď sa o podobných témach nerozprávali so svojimi rodičmi, aktívne sa o tom rozprávať so svojimi deťmi. Pretože buď vy, ako rodič, budete vzdelávať vaše dieťa v sexuálnych témach, alebo to urobí pornopriemysel. Priemerný vek, myslím si, že aj na Slovensku je to tak, keď sú chlapci a dievčatá konfrontovaní s pornografiou, je 12 rokov. Ak si myslíte, že sa o tomto môžete so svojím dieťaťom rozprávať, až keď má 14, 15, je to už neskoro. Hovorte teda so svojimi deťmi o sexualite. Aj keď má dieťa 8, 9, 10 rokov, povedzte mu, že tu je svet, ktorý sa volá pornografia a že je to nereálny, virtuálny svet. Realita je sexualita. Ak o tomto hovoríte s vašimi deťmi, nie príliš v detailoch, môžete im pomôcť. Samozrejme, nemyslím tým pozeranie pornofilmu s vašim dieťaťom, ale rozprávať sa s nimi o tom, čo je sexualita, o jej kráse, o kontexte vzťahu lásky. Buďte v tomto úprimní. About the context of love, relationship, and be honest. Phil o chvíľu poradí aj mladým ľuďom, čo by mali robiť, aby nepodľahli pokušeniu pornografie. Zostaňte naladení s Rádiom Lumen. Počúvate rubriku Čo vás páli v Rádiu Lumen. Dnes pokračujeme v svedectve rakúskeho aktivistu Phila Pöschla, ktorý ako mladý človek trpel závislosťou od pornografie. Podarilo sa mu ju prekonať a dnes robí všetko preto, aby sa podobnému problému vyhli aj dnešní mladí ľudia. V takej palčivej téme, ako je pornografia, je dôležitá prevencia. Phil vysvetľuje, čo by mali mladí ľudia robiť, aby sa nestali závislými od pornografie. A ak už sú, ako sa s tým zdôveriť svojim blízkym. I think it's important for young people to be accountable. Pre mladých ľudí je dôležité, aby pristupovali zodpovedne k iným ľuďom. Mať dobrých priateľov, na ktorých sa môžu spoľahnúť. Mať dobrých kresťanských priateľov, ktorým môžu dôverovať a povedať im: bojujem s pornografiou. Vravím ti to úprimne. Môžeš sa za mňa modliť? Treba byť otvorený, ale netreba hovoriť v detailoch, aké stránky si sledovala, čo si tam videl, kde sa dá nájsť porno, ale otvorene povedať, že s tým bojujem a povzbudzovať sa navzájom, dodávať si nádej. Začnite o tom hovoriť, aj keď si ľudia myslia, že to nie je kresťanská téma. Ale keď si čítam Bibliu, tak sexualita je téma, ktorá tam je prítomná a preto ju treba dostať aj do našich životov. Treba sa teda zaujímať o túto osobu, objavovať, čo sexualita je, prijať sa ako osobu, ako sexuálne bytie, ktoré stvoril Boh. Pozrieť sa do zrkadla a povedať si: vďaka Bože, že si ma stvoril aj ako sexuálne bytie. Ak príde pocit vzrušenia, to je u muža normálne, môže to prísť aj niekoľkokrát za týždeň. To ešte nie je pokušenie, to je normálne, treba si to povedať. V poriadku, veci fungujú, ale napriek tomu ešte nežijem sexualitu. Chcem byť čestný k sebe samému a nechať si sexualitu raz pre svojho partnera. Phil v zápätí dodáva, že pre mladých je tiež dôležité nebyť vystrašený, ak prídu ťažkosti. Keď príde nejaké pokušenie, myšlienky alebo zrazu niečo zbadáš, zostaň pokojný. Uvedom si, čo si videl, ale nie preto, aby si sa nechal znečistiť, ale preto, aby si uvedomil: áno, videl som niečo zlé, ale chcem ísť spokojne ďalej, nezačať sa hneď znepokojovať a začať bojovať. Vidíme ľudí, ktorí len bojujú a bojujú proti pornu, ale to im nepomohlo. Ľudia, ktorí sa z toho dostávajú, skôr hovoria: áno, Bože, mám problém, prosím, bojuj ty, ja sa vzdávam boja. Ty mi pomôž, nechcem byť ustráchaný, chcem mať znova nádej. Nádej tu je a ja poznám jednu osobu, ktorá ju pre teba má. Ak bojuješ sám, je tu Boh, ten sa ťa nevzdáva. Nevzdal sa ani mňa, aj keď som pozeral porno 14 rokov. V pravom čase mi poslal správnych ľudí. Dopustil, že som bol pristihnutý príporne, čo naozaj nikomu neodporúčam.
Bolo to veľmi trápne. Ale bol to začiatok toho, že som sa z porna dostal. Keď sa jedného dňa závislý od porna dostane zo svojej závislosti, ako by bol z neho zrazu nový človek s novým životom. Tak nejako to prežíval aj Phil. Život bez porna je nádherný. Je to pocit slobody. Ťažké betónové kvádre, ktoré som mal na nohách, dvojitý život, ktorý som žil, to všetko je preč. Áno, mám iné problémy, ale aby som bol úprimný, pornografia a na druhej strane svet sexuality, to je niečo hlboké, osobné a intímne. Ak bojujete v tejto oblasti, veľmi vás to zotročuje. Keď som bol mladý a viedol som mladých, cítil som, že nie som kresťan, nebol som slobodný. Teraz objavujem, že sexualita je niečo nádherné a nemá to nič spoločné s pornografiou. Je to úžasný dar od Boha. Mám 3 deti. Neviem, či poznáte na Slovensku príbeh o tom, ako deti nosí bocian. U nás v Rakúsku ho používame, ale moje 3 deti nie sú od bociana. Od Philových tipov a rád prejdeme po piesni aj k jeho plánom do budúcnosti a k informáciám, kde nájdete viac o organizácii, v ktorej pracuje. Stále sa rozprávame s Philom Pöschlom z Rakúska, ktorý v rámci svojej organizácie pomáha ľuďom dostať sa zo závislosti od pornografie. Jeho pocity nového človeka po prekonaní závislosti ste počuli pred chvíľou a teraz nás budú zaujímať Philové plány do budúcnosti. Pracujem v organizácii Safer Surfing. Chcel by som vidieť viac ľudí, ktorým pomôže to, čo robíme. Jednak cez šírenie môjho svedectva, ale aj cez príbehy ďalších ľudí. Je nás v tíme 35. Delíme sa o svoje svedectvá, aby sme pomohli ľuďom dostať sa z porna. Je veľa ľudí, ktorí už nemajú nádej. Chcel by som vidieť to, že ľudia majú znova nádej, že je tu cesta von a že nie sú beznádejné prípady. Ak bojujete s pornom aj 60 rokov, áno, je tu cesta von. Vidíme ľudí, ktorým sa to podarilo. Chcel by som vidieť obnovené manželstvá, obnovené vzťahy medzi rodičmi a deťmi. Vidíme mnohé manželstvá, ktoré sa pre porno rozpadajú. Porno je medzi 3 najčastejšími faktormi, pre ktoré sa rozpadávajú manželstvá. Chceli by sme vidieť, že manželstvá znova naberajú silu, že partneri majú nádej, že ich partner sa z toho môže dostať. Za posledné roky sme mali viac ako 6,5 milióna návštev na našej web stránke. Ukazuje to, že je to veľká téma. 6.5 million visits on the website. It shows, yes, it is a big issue. Ak by vás zaujímalo viac o činnosti organizácie, v ktorej pôsobí aj Phil, má pre vás informácie, kde sa o nej dozviete podrobnosti. Well, we want to help people that themselves are struggling, but also people that want to work together with us. Chceme pomáhať ľuďom, ktorí bojujú s pornom, ale aj osloviť ľudí na Slovensku, ktorí by s nami chceli spolupracovať. Naša kancelária sa nachádza iba hodinu jazdy autom z Bratislavy. Ak niekto hľadá pomoc, máme pre neho web stránku aj v slovenčine loveismore.sk. Je tu mnoho príbehov, ktoré môžu dať ľuďom nádej, že z porna existuje cesta von. Sú tu rady, ako to dosiahnuť. K dispozícii sú knihy, aj keď iba v angličtine a nemčine. Sú tu zdroje s možnosťami pomoci. Napríklad, ako založiť skupinu na stretávanie sa, ak chcete mať skupinu pre tých, ktorí majú problém. Na web stránke si môžete urobiť online videokurs. Má 14 častí, sú to niekoľkominútové videá. Dostanete sa k ním po registrácii, keď uvediete svoje meno a e-mailovú adresu. Je to v nemčine a angličtine, ale so slovenskými titulkami. Practical tips in this course. It's in German, but with Slovak subtitles. Phil nám toho o sebe i o svojom živote prezradil naozaj dosť. Na záver ešte pripomína svoje základné posolstvo. Those struggling with porn, admit you have a problem, be honest to yourself. Ak bojujete s pornografiou, priznajte si, že máte problém. Buďte čestní k sebe samému. Nie ste beznádejný prípad. Je tu cesta von. Aj keď ste žena a bojujete s pornom, alebo vaše myšlienky nie sú čisté, je tu pre vás nádej. Nie ste chorí. Nájdite si niekoho, komu dôverujete a komu to môžete povedať. Navštívte náš web, pretože verím, že sú tu dobré zdroje, ktoré vám môžu pomôcť. Prosím, vezmite Boha do svojho života. Buďte úprimní k nemu a k sebe samému. Bring God into your life. Start being honest with God and honest with yourself. To boli záverečné slová Phila Pöschla z rakúskej organizácie Love is More, Láska je viac, ktorá pomáha závislým od pornografie. V
rubrike Čo vás páli sme sa s ním rozprávali nielen dnes, ale aj minulý týždeň. Ako vravel on sám, nebojte sa o problémoch rozprávať, či už ide o závislosť od pornografie alebo o hociaký iný problém. Mlčanie žiadny vážny problém rozhodne nikdy nevyrieši.